Vás vítam na dnešnom webinári. Ako som teda povedal, dnešný webinár bude nahrávaný. So Nina, I informed that the webinar will be recorded, so you can start record it if you... Yeah, I already started the Okay, recording. great. Okay. Takže ešte raz vítam vás na dnešnom webináre týkajúce sa projektu Shield4Crowd a špeciálnej časti venujúce sa tzv. Public Buyers Group, ktorá je vlastne ako keby skupina verejných obstarávateľov, ktorí majú možnosť sa zapojiť už v tejto fáze do projektu a potom prípadne aj do ďalšej fázy tohoto projektu. Čo bude obsahom dnešného webinára? Bude to najprv predstavenie projektu Shield4Crowd a takisto mechanizmu tzv. Predkomerčného obstarávania. Ďalej budeme prezentovať 3 prípadové štúdie. Kolega z ISEMI ako partnera tohto projektu odprezentuje 3 prípadové štúdie, ktoré sa pripravili v rámci projektu. Budeme prezentovať výsledky trhovej analýzy, takisto Public Buyers Group, teda vysvetlíme, čo to znamená a akým spôsobom sa môžete zapojiť do projektu. Na konci bude priestor na diskusiu a potom by sme prezentáciu webináru ukončili. Čo je to teda projekt Shield4Crowd? Čo je dôležité povedať je, že je to projekt, vedecko-výskumný projekt, financovaný v rámci mechanizmu Horizon Europe, Cluster 3, čo je Civil Security. A je to vlastne prípravný projekt pred samotným projektom predkomerčného obstarávania. Ja potom v neskoršej časti webinára vysvetlím, čo je to tzv. Pre-commercial procurement alebo aj teda obstarávanie pred komerčným využitím. Čo je cieľom projektu Shield4Crowd? Je to zintenzívnenie obstarávania inovácií v európskom bezpečnostnom ekosystéme a využívanie synergií prostredníctvom činnosti šírenia informácií v oblasti riadenia davu. Cieľom teda tohto projektu Shield4Crowd, ktorý je teda prípravný projekt pred tým ďalším, je v podstate analyzovať potreby bezpečnostných zložiek v rámci Európy so zameraním na potreby chránenia davu pred rôznymi typmi útokov. Dáv môže byť ohrozený rôznymi typmi útokov, či už sú to studené zbranie, strelné zbranie, rôzne formy teroristických útokov, ale aj napríklad taká panika, ktorá vznikne v dáve, môže spôsobiť práve ohrozenie ľudí. A teda na toto sa zameriava tento prípravný projekt Shield4Crowd, kde my analyzujeme potreby bezpečnostných zložiek, čo sa týka ochrany davu. A keď zistíme tieto potreby, analyzujeme, či na trhu existujú riešenia, ktoré vedia naplniť ako keby tieto potreby. Ak nie, tak je to dostatočný indikátor na to, veľmi zjednodušene povedané, aby sme potom mohli postúpiť do ďalšej fázy ako keby projektu, čo už je vlastne to obstarávanie pred komerčným využitím. To znamená nájdenie takých riešení na trhu, ktoré by odpovedali na potreby verejných obstarávateľov, bezpečnostných zložiek v oblasti ochrany davu. Shield4Crowd projekt spája odborníkov v oblasti bezpečnosti v celej Európe s cieľom identifikovať spoločné zraniteľné miesta, ktoré predstavujú riziko pre ochranu verejných priestorov. Prostredníctvom opakujúceho sa procesu projekt určí priority relevantných výziev a hrozieb, stanoví technologické medzery a posúdi trhový ekosystém v každej oblasti. Výsledkom teda bude identifikácia kritickej hrozby a príprava podmienok pre budúce obstarávanie pred komerčným využitím. Tak, tu môžete vidieť partnerov projektu. Partneri projektu sú rozdelení, sú hlavní partneri projektu, tu vidíme koordinátom projektu, sú francúzske železnice, SNCF, ďalej je to spoločnosť Maxley, Slave Cluster, ale aj francúzske ministerstvo vnútra, zo Španielska máme španielské ministerstvo vnútra, z Holandska máme spoločnosť Corovers, ktorá sa týka právneho, alebo teda poskytuje právne poradenstvo týkajúce sa obstarávania inovácií. Poľsko je zastúpené poľskou platformou, bezpečnostnou platformou, zo Slovenska zastupujeme Slovensko my ako ministerstvo vnútra a inštitút ISEMI z Talianska je to spoločnosť DigiNow. To sú teda hlavní partneri projektu a potom máme tzv.
UOG alebo členov UOG, čo je User Observatory Group. To sú organizácie, ktoré nie sú priamo partnermi projektu, ale prostredníctvom tohto zapojenia do User Observatory Group majú možnosť sledovať, čo sa vlastne deje v rámci toho projektu. Tu typicky pre ako keby Horizon projekty máme projekt rozdelený do určitých work packageov. Tu v podstate môžete vidieť nejaký procesný diagram, ako pracujeme v rámci tohto projektu. A tu už je potom to rozdelenie na jednotlivé súčasti, alebo takisto to voláme nejaké tasky. Čo je dôležité povedať, ako to v podstate prebieha, je to ročný projekt, tento Shield4Crowd. Na začiatku sme dokázali identifikovať v rámci členov konzorcia až 43 prípadových štúdií. A prostredníctvom týchto prípadových štúdií my zbierame vlastne potreby, tie bezpečnostné potreby bezpečnostnej organizácii, ale preto, aby ten samotný projekt dosiahol nejaký efektívny cieľ, my musíme týchto 43, alebo museli sme týchto 43 prípadových štúdií nejakým spôsobom klasifikovať a vybrať tie najviac relevantné postupným procesom, kde na konci budeme mať jednu prípadovú štúdiu. Čo sa týka tých prípadových štúdií, tak to predstaví vlastne pán Kostolný z ISEMI neskôr. Tu nás som chcel vysvetliť, akým určitým spôsobom prebieha ten projekt, že začali sme skutočne na 43 prípadových štúdiách, potom v rámci workshopu na Slovensku sme ich zúžili na 10 relevantných, potom sme ďalej pracovali na tom rôznou analýzou, sme dospeli k 3 a na konci bude predstavený finálna prípadová štúdia, ktorá bude slúžiť ako základ toho budúceho obstarávania. Táto prípadová štúdia bude predstavená budúci týždeň na prípravných trhových konzultáciách vo Varšave. Čo je dôležité vysvetliť je, čo to vôbec znamená pre-commercial procurement, alebo aj teda po slovensky obstarávanie pred komerčným využitím. Totiž obvykle klasické obstarávanie počíta s tým, že vy pripravíte súťažné podklady, vyhlásite verejné obstarávanie na niečo, čo už existuje na trhu. To znamená, vy máte nejakú potrebu, napríklad potrebujete sa dostať z bodu A do bodu B, obvykle na to využijete dopravný prostriedok automobil, to znamená, napíšete technickú špecifikáciu, kde výsledkom očakávate, že bude vám dodaný nejaký automobil. Automobily sú bežne dostupné na trhu. Ale čo sa stane v prípade, že vy máte nejakú potrebu, túto potrebu popíšete, verejné obstarávanie vyhlásite a nedostanete žiadnu odpoveď z trhu, pretože takéto riešenie na vaše potreby neexistuje. A to je práve predpoklad toho, že by sa mohol uplatniť tzv. Obstarávanie pred komerčným využitím, pre-commercial procurement, ktoré môžeme rozdeliť do určitých fáz. Tu pekne na tomto diagrame vidíte tie základné fázy. My sa teraz nachádzame v prípravnej fáze, to je tzv. CSA project, kde ako keby analyzujeme tie potreby. No a potom, keď zistíme, že áno, sú tu nejaké potreby na trhu, tieto potreby nevieme naplniť existujúcimi riešeniami, môžeme sa pustiť do tzv. Predkomerčného obstarávania. To je tá stredná časť, ktorá je rozdelená na 3 fázy. Fáza 1, fáza 2 a fáza 3. Pokiaľ skončí úspešne 3. fáza, tak na konci je predpoklad toho, že už máte nejaké použiteľné riešenia, ktoré sa dajú nakúpiť a potom v tom prípade spúšťate ako keby ďalší proces, ktorý sa volá Public Procurement of Innovative Solutions alebo aj PPI. Ten obstarávanie pred komerčným využitím. Čo je dôležité povedať je, a budem o tom hovoriť trošku aj neskôr, že je to keby výnimka zo zákona verejného obstarávania, lebo vy vlastne poviete trhu, že toto sú moje potreby a poviete trhu, že ja zafinancujem teraz váš výskum a vývoj a to za tým účelom, aby na konci tohto predkomerčného obstarávania sme mali minimálne 2 riešenia, ktoré odpovedajú alebo vedia riešiť moje potreby. Táto fáza je rozdelená na 3 časti. Fáza 1
znamená, že vy vyhlásite ako keby tender, kde popíšete, aké máte potreby a poviete dodávateľom. Dodávateľ, pokiaľ máš záujem, sa prihlásiť do tohto obstarávania a vyskúmať alebo riešiť tú našu potrebu a splníš nejaké predpoklady, tak my ti poskytneme nejaké finančné prostriedky na to, aby si vôbec mohol zrealizovať ten výskum. To znamená, to je tá fáza 1. Uchádzači ponúknú v rámci tejto fáze 1 nejaký návrh riešenia a z týchto návrhov vlastne vyberiete napríklad 3 najviac relevantné podľa dopredu stanovených pravidiel. To sa dostávate do fáze 2, kde už títo uchádzači, ktorí sa dostali do fáze 3, dostanú ďalšie finančné prostriedky na to, aby mohli vyvinúť prototyp. Potom sú tie prototypy otestované a sú vybrané minimálne 2, ako keby, ktoré spĺňajú naše požiadavky. A už vlastne vo fáze 3 sa pristupuje k skutočnému aj testovaniu týchto prototypov. Tak. Čo to v podstate je, aké sú ciele toho verejného obstarávania inovácií? Verejné obstarávanie inovácií širšie, do toho patria rôzne ďalšie mechanizmy, ale v tomto zmysle alebo v tomto rámci nášho projektu hovoríme predovšetkým o teda obstarávaní pred komerčným využitím. Vo všeobecnosti však môžeme povedať, že verejné obstarávanie inovácií je pre verejných obstarávateľov dôležitým nástrojom na riešenie dôležitých spoločenských víziev, ako sú zdravotná starostlivosť, zmena klímy, energetická účinnosť, doprava a bezpečnosť. My sa v rámci nášho projektu zamerávame práve na tú bezpečnosť. Na riešenie týchto problémov verejný sektor potrebuje inovatívne riešenia, ktoré ešte nemusia byť dostupné na trhu. To som sa snažil vlastne vysvetliť v predošlých fázach. Využívaním tohto mechanizmu môžu verejní obstarávatelia podporovať inovácie na strane dopytu a rýchlejšie modernizovať verejný sektor a zároveň vytvárať príležitosti pre spoločnosti v Európe, aby získali medzinárodné vedúce postavenie na nových trhoch. Čo je dôležité, je v rámci týchto vedecko-výskumných projektov, pod ktorý patrí aj Shield for Crowd, často používaným pojmom je nejaký TRL level. Hej. Je to stupnica nejakej technologickej pripravenosti tých riešení, kde začíname na stupni TRL 1, čo je skutočne len nejaký základný koncept toho, ako by takéto riešenie v budúcnosti mohlo vyzerať. A potom prechádzame jednotlivými technologickými stupňami, ako sa to riešenie stáva zrelejším, je vyvinuté. Až na konci tá finálny stupeň je to, že vlastne takéto technologické riešenie je normálne reálne dostupné na trhu a vy, pokiaľ vyhlásite verejné obstarávanie, tak vám tie subjekty alebo títo dodávateľa vedia takéto riešenie poskytnúť. Pri obstarávaní pred komerčným využitím začíname na TRL 3, to je nejaký teda ten proof of concept a obvykle cez tie jednotlivé fázy sa dostávame až na TRL 8, hej, kde ako keby ten prototyp je otestovaný, je vlastne použiteľný, ale ešte nie je ako keby komerčne bežne dostupný. Hej. Verejné obstarávanie v predkomerčnej fáze je teda spôsob, akým verejní obstarávateľia získavajú služby v oblasti výskumu a vývoja. Môže sa použiť, keď na identifikáciu inovatívneho riešenia, ktoré uspokojí potreby verejných obstarávateľov, je potrebný výskum a vývoj. A zároveň na trhu neexistujú riešenia, ktoré by spĺňali potreby verejných obstarávateľov a na základe vyhľadávania, ktoré vykonali verejní obstarávateľia, sa nezdá, že by takéto riešenie bolo dostupné v krátkom čase. Aké sú výhody predkomerčného obstarávania? Pre verejných obstarávateľov to znamená, že sa prostredníctvom tohto obstarávania, typu obstarávania zlepšuje kvalita a efektívnosť verejných služieb, pomáha dosiahnuť požadovaný stupeň interoperability a od začiatku a znižiť riziko uzamknutia dodávateľa, tzv. Vendor lock-in. Hej, s tým sa stretávame pri klasických verejných obstarávaniach. Väčšinou je to typicky v oblasti informačných systémov. Ten postup pri commercial procurement reaguje práve na to tým spôsobom, že na konci tohto procesu musia byť minimálne 2 dodávatelia, ktorí vedia splniť alebo naplniť tie vaše potreby prostredníctvom existujúcich alebo ich vyvinutých riešení.
A práve tým, že vy máte dvoch tých dodávateľov, tak snaží sa ako keby tento systém reagovať práve na tie problémy s tým uzámknutím dodávateľa, že jednoducho máte jedno dodávateľa, napríklad informačného systému, a pokiaľ by ste chceli nahradiť tento informačný systém iným, bude to buď veľmi drahé, alebo vôbec ako keby nerealizovateľné z dôvodu technických dôvodov alebo autorských práv. Ďalšou výhodou je umožniť získať kvalitnejšie produkty za nižšie ceny. Znižuje sa riziko neúspechu pri následných obstarávaniach. To práve hovorím o tom, že vy pokiaľ by ste vyhlásili obstarávanie na potreby, avšak ten trh na to nevie realizovať, tak síce vyhlásite verejné obstarávanie, ale nedostanete žiadnu ponuku. No a ďalšou výhodou veľmi dôležitou je, že na konci toho procesu toho predkomerčného obstarávania môžete využívať tie vyvinuté riešenia obvykle teda zadarmo, alebo to znamená bezlicenčné využitie pre verejných obstarávateľov, ktorí sú súčasťou toho procesu verejného obstarávania. Pre dodávateľov urýchľuje to proces uvádzania vedeckých výsledkov na trh, skracuje čas uvedenia inovatívnych produktov a služieb na trh, uľahčuje prístup novým inovatívnym subjektom, začínajúcim podnikom, malým stredným podnikom na trh verejného obstarávania, stimuluje rast spoločnosti, priťahuje súkromné investície. Aké sú výhody pre spoločnosť? Je to lepšie využitie peňazí daňových poplatníkov na nákup inovatívnych produktov, ktoré zlepšujú kvalitu, účinnosť ochrany verejných priestorov, pomáha riešiť environmentálne sociálne výzvy prostredníctvom nových a inovatívnych postupov, vytvára pracovné miesta s vysokou pridanou hodnotou v Európe a prispieva k udržateľnému hospodárskemu rastu. Čo je veľmi dôležité, ja som tu už to trošku načrtol, že aký je vlastne právny základ. Čo to vlastne, alebo kde je upravené tento tzv. Pre-commercial procurement. Ono je to vlastne výnimka zo zákona verejného obstarávania, teda tým pádom aj výnimka zo smerníc. Je to jedna z takých výnimiek, ktorí verejní obstarávateľi rozmýšľajú, na čo sa to aplikuje, ale je to práve na toto, že vy vlastne obstarávate nie dodávku nejakého softwarového riešenia alebo tovaru, vy obstarávate služby výskumu a vývoja. To znamená, týmto spôsobom vy financujete výskum a vývoj dodávateľov a tie výsledky, ktoré na konci zostanú, nie je ich vlastníkom, teda verejný obstarávateľ, vlastníkom tých autorských práv k tým riešeniam zostávajú tí samotní dodávateľia. Hej. Smernica, tá výnimka hovorí o tom, že táto smernica sa vzťahuje na verejné zákazky na služby v oblasti výskumu a vývoja len za predpokladu, že sú splnené obe tieto podmienky. Výhody plynú výlučne verejnému obstarávateľovi na použitie pri výkone jeho vlastnej záležitosti a poskytnutá služba je úplne hradená verejným obstarávateľom. Toto je taký voľnejší preklad, by som povedal, ale presne znenie tej výnimky je práve v článku 32 smernice 23-25 a článku 14 smernice 2014-24. Takisto samozrejme tá výnimka je uvedená v našom zákone o verejnom obstarávaní. Hoci teda ide o výnimku z verejného obstarávania, my postupujeme podľa určitých pravidiel. Musíme dodržať princípy, ktoré vychádzajú zo zmluvy o fungovaní Európskej únie. Je to transparentnosť, rovnaké zaobchádzanie, nediskriminácia a proporcionalita. A zároveň vychádzame z nejakých dokumentov, ktoré pripravila Európska komisia, kde je vlastne popísaný postup, ako by sa malo postupovať pri tzv. Teda PCP, alebo teda pre-commercial procurement. Takže my sa riadíme týmito dokumentami práve aj a budeme sa riadiť, teda keď bude úspešná tá ďalšia časť projektu Shield for Crowd. PCP v rámci nášho projektu Shield for Crowd by malo poskytnúť odpoveď na jednu z prípadových štúdií. Máme teda 3 prípadové štúdie, alebo môžeme to nazvať aj scenáre. Prvým je nejaké koordinované bombové a CBRN útoky. Druhá prípadová štúdia sa zameriava na chaos v mieste konania koncertu, spôsobená dezinformáciami, čo má za následok paniku. A prípadová štúdia číslo 3 je teroristický útok na železničnej stanici a v okolí. Ako som spomínal, hoci pre-commercial procurement je výnimka zo zákona. Európska komisia pripravila nejaké dokumenty, prostredníctvom ktorých sa riadime, ale
existujú aj ďalšie projekty, ktoré sa zameriali práve na ako keby analýzu toho, aký je odporúčaný postup práve pri tomto commercial procurement. A jeden z týchto projektov je práve EAFIP, a tu sme si dovolili teda vytiahnuť v rámci toho projektu ich metodológia, ktorá hovorí o tom, ako by sa malo postupovať v prípade teda pri commercial procurement. V rámci samotného pre-commercial procurement máme, ako som spomínal už aj predtým, určité fázy. Je teda nejaká prípravná fáza, ktorá je aj nejaký stupeň 0. To sme vlastne my teraz v tejto časti tohoto projektu Shield for Crowd. Tu je dôležité povedať ešte jednu vec. Náš projekt Shield for Crowd je ročným projektom, je to teda tento prípravná fáza projektu. Pokiaľ my kvalitne zozbierame všetky potreby, analýzujeme, že skutočne na tieto potreby bezpečnostných zložiek je práve možnosť využiť tento inovatívny spôsob obstarávania, Európska komisia vyhlásila ďalšiu výzvu a teda náš projekt, pokiaľ dojdeme k určitému záveru, že áno, táto prípadová štúdia je vhodným adeptom na postup pred komerčným obstarávaním, tak sa môžeme my prihlásiť do tejto výzvy Európskej komisie a pokiaľ bude tento projekt označený ako úspešný zo strany Európskej komisie, tak až potom sa dostaneme do tých nasledujúcich 3 fáz. To znamená, tu je veľmi dôležité práve toto rozdelenie na tú prípravnú časť. A keď tá prípravná časť má určité závery, ktoré odôvodňujú to, že by bolo možné aplikovať práve obstarávanie pred komerčným využitím, v takom prípade a dostaneme ako keby na to financovanie, ideme do ďalších 3 fáz. Prípravná fáza sa teda skladá z predbežného verejného obstarávania, kde už som spomínal, zhromažďujeme požiadavky a zároveň aj ako keby pripravujeme samotný návrh dokumentov na obstarávanie. Fáza číslo 1, návrh riešenia. Toto je typické tým, že od vybraných poskytovateľov tých služieb výskumu a vývoja sa bude požadovať, aby opísali riešenie a poskytli kompletnú architektúru a návrh riešenia, pričom sa overí technická, ekonomická, organizačná uskutočniteľnosť ich prístupu k riešeniu teda tej danej výzvy obstarávania pred komerčným využitím. Následne niektorí teda tí úspešní poskytovatelia sa dostanú do fáze číslo 2, čo je vývoj prototypu. V tejto druhej fáze kvalifikovaní dodávateľia vyvinú prvý prototyp na základe teda ich predstavenej projektovej dokumentácie dodanej v predchádzajúcej fáze a otestujú svoje riešenia v laboratórnych podmienkach. Táto druhá fáza je typická teda, že sa to robí v laboratórnych podmienkach. Zamerajú sa teda na vytvorenie 4 prototypov zo 4 rôznych zdrojov. No a je tam následná zasa časť teda tých uchádzačov sa dostane do poslednej, 3. fáze, čo už je nejaké prevádzkové overovanie. Najmenej, ako som spomínal, 2 konečné riešenia sa overia v prevádzkovom prostredí v rôznych podmienkach s použitím scenárov a postupov vypracovaných v rámci stratégií overovania. To si je jednoducho možné predstaviť tak, že skutočne tie ich prototypy, tých minimálne 2 najúspešnejších dodávateľov sa zoberú a otestujú sa v reálnych podmienkach. To znamená, tí verejní obstarávateľia, ktorí tvoria súčasť konzorcia toho obstarávania, tak otestujú tie poskytnuté prototypy. Je to samozrejme veľmi zaujímavá časť, ale aj extrémne náročná. Tak, teraz by som poprosil kolegu pána Kostolného o prezentáciu 3 prípadových štúdií za ISEMI. Nech sa páči. Áno, dobrý deň. Predpokladám, že budeme pokračovať takto. Dobre. Moje meno je Martin Kostolný, pracujem pre ISEMI, čo je skrátka nášho inštitútu, celým menom Inštitút pre... Inštitút pre medzinárodnú bezpečnosť a krízové riadenie. Sme nezisková organizácia, pracujeme teda, alebo sme v Žiline, ale pracujeme na rôznych projektoch v rámci celej Európy, dá sa povedať aj v rámci, a aj mimo nej. V rámci tohto projektu, tak ako Jozef spomínal, treba povedať, že na začiatku
bolo spísaných vyše 40 prípadových štúdií, ktoré sme následne hodnotili. A keďže tieto štúdie vychádzali z reálnych prípadov a z reálnych skúseností partnerov projektu a vrátane teda tej Observatory Group. A keďže mnohé z nich sa nejakým spôsobom prelínali, tak sme tých 40 štúdií nejakým zhodnotili, prepísali a vypracovali sme 10, ktoré obsahovali najdôležitejšie prvky. A v následnom procese vlastne prechádzame od 10, sme vytvorili 3 štúdie a tak ako bolo spomenuté, v konečnej fáze bude vybraná jedna, ktorá by mala byť základom pre predkomerčné obstarávanie. V tejto chvíli vlastne vám popíšeme tie 3 prípady, ktoré sú momentálne aktuálne a ktoré v rámci diskusí tvoria základ pre zisťovanie toho, aké technológie, procesy, postupy, riešenia sú dostupné na trhu. Takže ten prvý scenár, alebo prvý prípad vychádza zo situácie, kedy je naplánovaný významný futbalový zápas, ktorý je vyhodnotený ako rizikový. Predpokladá sa účasť okolo 80,000 fanúšikov, začiatok je niekedy o 7:00, pričom otvorenie štádióna je už o 4:00 po obede. V súvislosti s tým neznáma skupina plánuje teroristický útok a na vykonanie tohto útoku vlastne využíva bombu, ktorá je maskovaná vo forme batožiny a tieto sú rozmiestnené na 2 miestach. Konkrétne sme si pre tento scenár uvažovali Paríž, kde teda na centrálnej stanici, hlavnej stanici je umiestnený jedna takáto batožina a druhá je umiestnená v stanici, ktorá je najbližšie vlastne k danému štadiónu. Následovný ten priebeh celého scenára je taký, že na centrálnej stanici je podozrivá batožina identifikovaná bezpečnostnou službou. Táto informácia však prenikla aj na verejnosť, vďaka čomu vzniká panika, ľudia utekajú preč, vzniká tlačenica. To sa deje zhruba o 3:00 hodine po obede. Zhruba v rovnakom čase na tej štadiónovej stanici, poviem to tak, nastáva výbuch. Miestne jednotky sú mobilizované. Samozrejme vzniká panika, pribúda zranených, ktorí sú nielen kvôli tomu výbuchu, ale aj v dôsledku paniky, ktorá vzniká. Ľudia samozrejme utekajú smerom na štadión. Pár minút vlastne po tomto incidente sa objaví v tom priestore medzi štadiónovou stanicou a samotným štadiónom dron, ktorý rozširuje neznámu kvapalinu na ľudí. Tí majú nejaké prejavy, ktoré sú také, že ich svrbí koža, ťažko sa im dýcha, slzia im oči a podobne. Čiže je to určitý predpoklad použitia nejakej neznámej chemickej látky. Približne 15:15 prichádzajú na miesto všetky možné jednotky, zdravotníci, pyrotechnici, poriadková polícia. Snažia sa nastoliť poriadok a organizovať správanie celého davu. Samozrejme určujú perimeter, začínajú s zonáciou, začínajú s meraniami, zabezpečujú miesta výbuchu, ako aj miesta daného chemického útoku. O 4:00 hodine je chemický útok potvrdený. Nejaká pozornosť tam musí samozrejme venovať dekontaminácii, začína sa s vyšetrovaním a zasahujú zdravotníci, samozrejme organizuje sa poriadok tak, aby tá panika bola čo najnižšia a škody vzniknuté čo najnižšie.
Približne o 6. hodine po obede napriek všetkým opatreniam nepokoje medzi fanúšikmi pokračujú, takže je potrebné zatýkať rôzne osoby. Kľúčovým aspektom celej tejto akcie je koordinácia a komunikácia medzi jednotlivými zložkami, ako aj nielen medzi jednotlivými zložkami, ale aj voči verejnosti a voči zraneným alebo tým ľuďom, ktorí sú priamo na mieste. A ďalší slajd, prosím. Jozef, prosím ťa, ak môžeš prepnúť slajd. Haló, počujeme sa? Momentálne máme asi nejaký výpadok spojenia. Jozef, prosím, môžeš prepnúť ďalší slajd? Áno, už by to malo fungovať. Áno, ďakujem pekne. V rámci projektu sme vlastne postupy, ktoré bezpečnostné zložky vykonávajú, rozdelili do 5 fáz, ktoré vidíte v hornej časti vo forme tých šípok. Prvá je samozrejme prevencia, potom je detekcia alebo zistenie samotnej hrozby, potom je vykonávanie samotných nejakých úkonov, riešenie a poslednou fázou je vlastne fáza po projekte, kedy začína vyšetrovanie, kedy stále ešte treba nejakým spôsobom riešiť následky samotného incidentu. Tu nám vidíte vlastne potreby, ktoré boli identifikované pre jednotlivé fázy a takisto vidíte príklady nejakých technológií, ktoré by tie dané potreby mohli riešiť. Ďalší slajd, prosím. A v rámci projektu sme si vybrali konkrétne tieto a v rámci tohto scenára sme si vybrali vlastne tieto 3 fázy, na ktoré sa zameriavame a tam sú vlastne aj zvýraznené ako tie potreby, tak aj príklady technológií. Samozrejme, toto sú, čo sa týka technológií, sú to príklady, ktoré boli identifikované v rámci projektu a predpokladáme, že ďalšie a vrátanie ďalších detailov a konkrétnosti budú identifikované počas konzultácií, ktoré sú plánované v najbližších dňoch a týždňoch. Ďalší slajd, prosím. Takže scenár 2. Opäť sa jedná o scenár, alebo o incident, ktorý sa odohráva v meste v rámci futbalového štadiónu. Tentokrát však ide o koncert rockovej skupiny. Opäť je predpokladaný, že bude vypredané zhruba 80,000 návštevníkov, pričom začiatok je o 5. hodine po obede. V tomto prípade však sa objaví na sociálnych médiách informácia o možnom bombovom útoku. Toto je vlastne spúšťač určitej paniky alebo toho správania, toho problému, ktoré nastáva v skupine ľudí, ktorí čakajú pred štadiónom, aby mohli ísť na samotný koncert. Plus v rámci toho zoskupovania rôznych prípadových štúdií, ktoré sme pridali do tohto scenáru skutočnosť, že v danom čase a v danom meste je plánovaný dúhový pochod, kde sa odhaduje zhruba 6,000 ľudí. Ako to už pri dúhových pochodoch býva, vždycky sa nájde skupina extrémistov, ktorí tento pochod chcú narušiť a aj ho vlastne v našom scenári narúšajú a
a dochádza k stretom rôznych týchto záujmových skupín, či už je to tá LGBTI komunita alebo pravicoví extrémisti a do toho samozrejme sú tu fanúšikovia rokovej skupiny, ktorí čakajú na koncert a ktorí majú určité obavy z toho, či tam na štadióne je bomba, ako ten koncert začne a tak ďalej a tak ďalej. Približne v čase 13:30 sa ozve výbuch a to spôsobí paniku. Samozrejme, narastá násilie a zranení, musia zasahovať zdravotníci, poriadkové jednotky sa snažia nastoliť poriadok a špeciálne jednotky kontrolujú štadión na prítomnosť bomby. V čase 16:20 poriadkové jednotky sa im podarilo zorganizovať dáv a nastolili poriadok. Bombová hrozba je vyvrátená, keďže štadión bol prehľadaný. A v tomto prípade tie následky nie sú také veľké a koncert pokračuje tak, ako bolo plánované. Samozrejme, z celého priebehu je potrebné si zobrať ponaučenia a zapracovať ich do svojich postupov pre budúce prípady. Ďalší slajd, prosím. Opäť to isté, čo v predchádzajúcom. Máme tu identifikované nejaké potreby, máme identifikované príklady technológií, ktoré môžu byť napomocné. Ďalší slajd, prosím. V tomto prípade sa zameriavame až na 4 fázy, čiže hlavne teda aj na tú fázu prevencie. Ďalší slajd. No a ako tretí scenár bol vybraný teroristický útok na stanici, vlakovej stanici a v jej okolí. V tomto prípade traja teroristi vyzbrojení nožmi a strelnými zbraňami vstúpia na železničnú stanicu. Poviem, že je to v čase, kedy je veľká koncentrácia ľudí na stanici a očakáva sa príchod dôležitého rýchlika, ktorý je preplnený a tým pádom privezie veľký počet cestujúcich. Cieľom teroristov je vytvoriť chaos, paniku, spôsobiť škody. Títo sa infiltrujú medzi cestujúcich, tak aby zaujali strategické pozície v čase, keď príde vlak. Bezpečnostná služba síce monitoruje priestor, ale nie je schopná odhaliť túto hrozbu. V momente príchodu vlaku sa začne akcia, teroristi strieľajú do davu, oháňajú sa nožmi, zraňujú cestujúcich. Samozrejme vznikne obrovská panika, ľudia utekajú všetkými smermi, niektorí sa snažia dostať zo stanice von, iní bežia naspäť do vlaku, je tam pohyb cez kolajska, jednoducho panika a nie len v dôsledku teroristických útokov, ale aj v rámci tej paniky vzniká veľký počet zranených. Samozrejme aktivujú sa všetky relevantné protokoly a zhruba po 10 až 15 minútach sú 2 z 3 teroristov eliminovaní, jeden však splynul s davom a podarilo sa mu utiecť zo stanice von. Pred stanicou je však tento človek identifikovaný políciou a po krátkom incidente s nožom je zastrelený. Okrem bezpečnostnej služby stanice v tomto prípade zasahuje aj polícia, aj zdravotníci. Opäť situácia je postupne upokojená a začína sa vyšetrovanie. Čiže zase tu vidíme ten aspekt koordinácie medzi viacerými zložkami, nielen samotnou tou políciou, ktorá je na stanici, ako je to u nás napríklad železničná polícia, v zahraničí to bývajú rôzne bezpečnostné služby, tak aj polícia, tá štátna, tak aj zdravotníci a prípadne iné zložky, ktoré by zasahovali. Ďalší slajd, prosím. Zase veľmi, veľmi podobný diagram, ako sme videli v predchádzajúcich častiach. Máme identifikované potreby pre jednotlivé fázy a máme identifikované príklady technológií, ktoré by mohli túto problematiku zlepšiť, pomôcť jej. Ďalší slajd, prosím. A v tomto konkrétnom prípade sa zameriavame na tie prvé 3 fázy
zásahu, tak ako je zvýraznené. Toto je vlastne koniec prezentácie našich troch scenárov, ktoré máme pripravené, a ako som spomínal, tieto vlastne tvoria základ pre diskusiu, alebo tvorili základ pre diskusiu s konečnými užívateľmi, ktorí na základe čoho boli identifikované ich potreby, a následne tvoria základ pre diskusiu s rôznymi výskumnými inštitúciami alebo poskytovateľmi riešení, rôznych riešení, kde vlastne tieto potreby na základe týchto scenárov vieme a chceme diskutovať a hľadať, aké sú možné riešenia. To je z mojej strany všetko. Ďakujem, Martin. Ja by som teda prešiel k prezentácii výsledkov analýzu trhu. Jedna z častí vlastne tejto prípravnej fáze projektu Show for Crowd je to, že pokiaľ my sme identifikovali na začiatku nejaké relevantné potreby, mali by sme urobiť, a teda my sme urobili analýzu trhu, že či trh vie reagovať, a keď vie, akým spôsobom, akými technológiami na naše potreby. Hej. Ako to prebiehalo? V podstate my sme zozbierali tie potreby jednotlivých bezpečnostných zložiek, nejako sme ich utriedili, a jeden z partner projektu Safe Cluster z Francúzska robili analýzu trhu, kde vlastne sme oslovili široké spektrum rôznych ako keby spoločností v rámci Európskej únie, či vedia reagovať teda na potreby identifikované v rámci týchto troch prípadových štúdií. Oni mali nejaký čas na to, aby mohli reagovať, a na základe ich reakcií sa vytvoril určitý katalóg riešení. To znamená, v rámci tohto katalógu riešení boli uvedené všetky vlastne odpovede od respondentov. Aké boli typy tých respondentov? Dole vidíme vlastne graf, kde väčšie percento, alebo dá sa povedať 67 tých odpovedí prišlo od malých a stredných podnikov. Mali sme tam ale odpovede aj nejaké veľké podniky alebo od výskumných inštitúcií. Ďalej vidíme aj číselné označenie, teda do akých kategórií v rámci TRL stupnice sa dané riešenia sa tam nachádzajú. Tu vidíme grafické znázornenie, odkiaľ pochádzajú práve tie spoločnosti, ktoré reagovali na danú výzvu. Čo je nutné povedať, je, že ako keby nie je to záverečné finálne číslo všetkých spoločností, ktoré by mohli mať riešenia týkajúce sa tých daných troch prípadových štúdií. Sú to odpovede, alebo sú tam zahrnuté tie odpovede od tých uchádzačov, ktoré reagovali na zverejnenú výzvu. Najvyšší počet, ako vidíme, reagovali z Francúzska, potom tam máme v hojnej miere zastúpené aj Španielsko, ale môžem povedať aj to, že v tých neskorších fázach projektu, lebo táto akoby analýza trhu bola realizovaná v novembri až decembri, výsledky sme mali začiatkom tohto roka. My sme ako keby robili aj ďalšie kroky. V rámci tých krokov sme daný projekt snažili sa zviditeľniť aj v prostredí Slovenskej a Českej republiky, čo sa nám aj podľa mňa podarilo. A mali sme teda aj nejaké reakcie od zástupcov slovenských, ale aj českých ako keby inovačných spoločností. My sme tie produkty alebo tie riešenia, ktoré nám boli v rámci prieskumu trhu ponúknuté, identifikované, rozdelili do určitých skupín. Niektoré teda tie riešenia skôr pracujú, alebo ich gro tvoria nejaké rôzne video a software programy, ktoré vedia napríklad analyzovať počet ľudí, ktorí prechádzajú určitým prostredím, určitými koridormi. Vzhľadom na to, že v rámci tých prípadových štúdií sa vyskytovali aj drony, tak sú tam aj, boli označené systémy, ktoré práve reagujú na hrozby,
ktoré môžu spôsobovať drony, sú to rôzne proste counter dronové riešenia. Ďalšou skupinou sú nejaké riešenia, ktoré predstavujú fyzickú zábranu. Hej. To môže byť rôzne fyzické práve bariéry, alebo aj riešenia, ktoré napríklad majú za cieľ analyzovať alebo skenovať určité osoby, hej, či napríklad sa nenachádzajú alebo či nenosia napríklad zbraň. Ďalšou veľmi významnou skupinou boli CBRN technológie, ktoré zase reagujú na hrozby spôsobené práve CBRN agentmi. A potom sú rôzne ako keby vedľajšie skupiny. Čo hľadá Shield4Crowd projekt? Shield4Crowd hľadá a zameriavame sa ako keby na tú prvú fázu. Hej? To znamená na riešenia, ktoré sú teraz v rámci TRL stupnice, teda technologickej pripravenosti na úrovni 4.6, aby potom v rámci toho ako keby ďalšieho obstarávania pred komerčným využitím boli tieto riešenia dopracované až na technologickú úroveň stupnice číslo 8. A teraz, čo to znamená Public Buyers Group? Hej? To znamená, akým spôsobom sa môžete vy, ako verejní obstarávateľia, zapojiť teraz do fáze projektu, ale hlavne do budúcna. Kto sa môže zapojiť? Sú to rôzne, môžu to byť útvary v rámci ministerstva, môžu to byť verejné orgány alebo agentúry, môžu to byť organizácie so zapojením vlády, štátu do jej finančného alebo administratívneho riadenia. Podľa mňa samozrejme, vzhľadom na to, že sa pojeme v oblasti bezpečnosti a je to nejaká ako keby snaha ochrániť DAO, predstavujeme si, že okrem teda nás zapojených už partnerov, ja teda ešte doplním, ak som to na začiatku nespomínal, že ja pracujem teda na ministerstve vnútra a zastupujem teda bezpečnostné zložky z pohľadu obstarávania v rámci Slovenska. No a v rámci tohto projektu asi najviac relevantné, alebo tie výsledky toho projektu môžu byť pre rôzne práve ministerstva vnútra z rôznych krajín, tak ako sme videli, máme partnerov Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, Francúzska alebo Španielska. Môžu to byť zástupcovia mestských polícií. Máme napríklad zástupcov mestských polícií, myslím, že zo Španielska, ale takisto z Poľska. Môžu to byť rôzne bezpečnostné ako keby agentúry, môžu to byť súkromné bezpečnostné služby, pre ktorých výsledok toho nášho projektu, či už prípravného, ale hlavne toho predkomerčného, tá ďalšia fáze projektu môžu byť zaujímavé. Čo by ste získali vy ako verejní obstarávateľia zápojením sa do tejto skupiny? Ako hovorím, keď na konci ako keby tohto projektu Shield4Crowd, čo predpokladáme, že vlastne budeme vedieť finálne výsledky po prípravných trhových konzultáciách, ktorý sa uskutočnia budúci týždeň vo Varšave. Pokiaľ budeme mať nejaké pozitívne výsledky tých našich analýz, tak sa bude pripravovať keby samotný projekt zapojenie sa do tej ďalšej fázy PCP a teda ako keby odpoveď na výzvu Európskej komisie. Tam je odhadovaný rozpočet vo výške 5 miliónov eur, takže je to možno zapojiť sa do takéhoto projektu s takýmto rozpočtom. Pokiaľ by ste sa zapojili, tak budete mať aj možnosť formovať teda tú fázu výskumu a vývoja v tejto konkrétnej oblasti ochrany davu. Môžete mať možnosť ovplyvniť definície potrieb obstarávateľov, to znamená to, čo skutočne potrebujú. Môžete zabezpečiť požadovanú úroveň interoperability riešenia od začiatku, podieľať sa na minimalizovaní toho vendor lock-in, ako to nazývame. To znamená, že ste odkázaní v niektorých technológiách iba na jednoho dodávateľa. Môžete zvyšovať prostredníctvom zapojenia sa do nášho projektu spokojnosť koncových používateľov a kvality poskytnutých služieb. Môžete získať kvalitnejšie výrobky za nižšie ceny, znížiť riziko investovania značných súm do výskumu a vývoja nerealizovaných projektov, lebo to je vlastne cieľ toho pre-commercial procurement, obstarávania pred komerčným využitím, že my ako verejní obstarávateľia povieme, čo sú naše potreby a necháme na trh, aby trh reagoval prostredníctvom výskumu a vývoja na tie naše potreby. My teda nepovieme, akým spôsobom chceme zabezpečiť napríklad to, že
my máme proste potrebu napríklad, že potrebujeme monitorovať DAO, keď vznikne nejaká panika. Ale nepovieme, akými technológiami sa to má dosiahnuť. Tým, že sa zapojíte do potenciálneho, akoby do ďalšej fázy toho projektu, znížite riziko potenciálnych právnych nárokov súvisiacich s obstarávanými riešeniami, vyhnite sa neočakávaným výdavkom na vývoj na mieru týchto technológií a hlavne a predovšetkým na konci budete mať možnosť získať bezlicenčné práva alebo práva na využívanie tých daných technológií bez nejakých dodatočných súm. Čo sa očakáva, keď by ste sa zapojili do teda toho pripravovaného projektu? Budete sa teda podieľať na formulovaní požiadaviek a špecifikácií používateľov počas prípravnej fázy? Samozrejme, tá prípravná fáza, to znamená, pokiaľ by tá ďalšia fáza projektu bola zo strany Európskej komisie vyhodnotená ako dostatočná, bude financovaná, my budeme vychádzať z už analýz, ktoré sme urobili v tejto prípravnej fázi projektu Shield for Crowd, ale samozrejme budete mať možnosť sa ešte bližšie vyjadriť k tej špecifickej potrebe identifikovanej v rámci jednej prípadovej štúdie. Budete mať možnosť účastniť sa na príprave súťažných podkladov, šírenie ponuky počas verejného obstarávania a konzultácií na otvorenom trhu. Budete mať možnosť sa podieľať na vyhodnotení prijatých ponúk, účasť na hodnotení vyvinutých riešení, napríklad práve na tom testovaní dodaných prototypov, a takisto získate nejakú znalosť, akým spôsobom zapojení partneri riešia obdobné potreby týkajúce sa ochrany verejných priestranstiev a ochrany davu. Čo sa bude od vás očakávať? Je to teda účasť na nejakých prípravných stretnutiach, ktoré obvykle prebiehajú dvakrát raz za mesiac formou online stretnutí, poskytnutie nejakých administratívnych základných údajov týkajúce sa ako keby predloženia projektu v rámci mechanizmu Horizon, poskytovanie vstupov týkajúce sa pilotných testovaní, to znamená, keď už sa tie riešenia budú testovať, a nejaké poskytnutie spätnej väzvy k návrhu, ktorý sa bude predkladať Európskej komisie, ale takisto poskytnutie spätnej väzby k samotným súťažným podkladom a k stratégii verejného obstarávania. Veľmi dôležité v rámci obstarávania pred komerčným využitím, ja som už o tom spomínal, je to, že tí vybraní prevádzkovateľia si počas celého ako keby procesu predkomerčného obstarávania ponechajú vlastníctvo práv duševného vlastníctva, aj tzv. IPR rights, ktoré teda oni vytvoria počas tohto procesu predkomerčného obstarávania. A budú ich teda môcť využívať na plné využitie trhového potenciálu vyvinutých riešení. Verejní obstarávateľia budú mať za to možnosť bezodplatne využívať prístupové práva, teda tie práva k výsledkom výskumu a vývoja pre vlastné potreby. Takisto verejní obstarávateľe budú mať právo udeliť alebo požadovať od zúčastnených poskytovateľov, dodávateľov, aby udelili takéto nevýhradné licencie aj tretím stranám na využívanie výsledkov za spravodlivých a primeraných trhových podmienok bez práva na sublicenciu. Financovanie, to je vždycky veľmi dôležitá súčasť alebo otázka týchto výskumných projektov. Teda ten budúci projekt pripravovaný predkomerčného obstarávania bude 100% financovaný Európskou komisiou. Verejní obstarávateľia zapojení do tohto projektu predkomerčného obstarávania budú mať teda k dispozícii určitý špecifický rozpočet až do výšky, dajme tomu 5 miliónov eur. Obvykle ale je teda, že okolo 70% týchto peňazí vlastne ide na zafinancovanie toho výskumu a vývoja pre jednotlivých dodávateľov a približne 30 alebo menej percent zostáva ako keby na tie administratívne náklady súvisiace s prípravou súťažných podkladov, s analýzou potrieb, ale aj napríklad práve s zabezpečením či už z testovania v laboratóriách tých riešení, alebo aj samotného operačného testovania v reálnych podmienkach. Je teda možnosť sa zapojiť aj pre iné organizácie, ktoré priamo nemusia byť napríklad verejní obstarávateľia. Môžu to byť rôzne agentúry, poskytujúce služby v oblasti výskumu, vývoja. Tie sa môžu pripojiť skupine používateľov, čo získajú.
je to nejaká skupina externých odborníkov mimo konzorcia, je to poradný orgán projektového konzorcia, informovaný o vývoji projektu, budú mať k dispozícii vysokú úroveň know-how v oblasti bezpečnosti alebo ochrany verejných priestorov. Toto bude teda od nich aj očakávané a získajú prístup k sieti ako keby týchto odborných organizácií na výmenu informácií o bezpečnostných otázkach, technológiách, pripravenosti na mimoriadne situácie a krízovom riadení. V prípade, ak by ste sa chceli zapojiť, tak poprosíme, kontaktujte vlastne zástupcu jedného z partnerov, našu kolegyňu Ninu práve z poľskej platformy pre bezpečnosť. Tam potom ako odpoveď získate aj informácie ďalšie k samotnému projektu. Bude sa teda očakávať aj, že podpíšete tzv. My to voláme, že letter of intent alebo support letter, ktorý vlastne bude znamenať, že áno, podporujete ako keby ten samotný projekt. Tak, teraz na konci by som nechal priestor na vaše otázky alebo podnety. Optimálne by bolo, pokiaľ by ste tieto otázky poslali do chatu. Je možno, že nejaké otázky sú aj v chate. Ja by som ťa, Martin, poprosil, či by si mohol skontrolovať, alebo ja to teraz v tomto režime zdieľania nevidím. No, momentálne nemáme žiadne otázky. Áno. Dobre, pokiaľ by nejaké otázky vznikli, by vás napadli po ukončení tohto webináru, tak odporúčame ísť na priamo webovú stránku projektu Shield for Crowd, kde je ako keby formulár, ale sú aj adresy, kde je možné zaslať nejaké vaše dodatočné otázky. My na konci v rámci týchto všetkých webinárov a potom záverečných prípravných trojových konzultácií, ktoré sa uskutočnia, ako som už spomínal, vo Varšave, zverejníme aj nejakú takúto záverečnú zápisnicu z prípravných trojových konzultácií, kde budú uvedené odpovede na otázky aj iných verejných obstarávateľov v rámci teda krajín Európskej únie. Ja by som len doplnil, že kľudne, keď navštívite stránku projektu, tak tam nájdete kontakty alebo dohľadáte kontakty aj na mňa alebo na Jozefa a kľudne tie otázky môžete dávať aj v slovenčine. Pokiaľ z nejakého dôvodu by ste nechceli písať Nine v angličtine alebo polštine, tak samozrejme je táto možnosť k dispozícii. Áno, to je pravda. Ďakujem pekne za doplnenie. Tak, tu ešte na konci spomínaný odkaz na stránku projektu www.shieldforcrowd.eu. Sú tu odkazy aj na iné ako keby platformy, kde my zdieľame pravidelne informácie. Nájdete nás samozrejme na LinkedIne. Alebo, ako hovorím, môžete nás kontaktovať aj priamo na e-maily projektu alebo ďalšie kontakty, ktoré nájdete na našej webovej stránke. Ja vám v tomto momente chcem poďakovať za pozornosť, zastavím prezentáciu